Takže určite ďalšie videjko. Dneska tu raz mám halu a je tu najviac vecí, než normálne točím haly. Je to na raz, dva, tri. Vrsti na veľa vecí. Tak, začala by som asi tou prvou vecou. A to je toto kuriatko. Mám ho z kvetinárstva pri centru mesta, 49 centov. 45, hej, 45 centov. Tak ja proste tak a zase ohýbať. A tak to ešte leží. To je strašne. Proste som si to musela kúpiť. No. Potom tu mám takú sadu. A to obsahuje koňa a jasnica. Sedlo a úplu. Bičiky, kefu, tak, potom tu mám túto sadu, to obsahuje vlastne to isté, ale bičik už mám iba jeden. Tak a teraz vám to podrobne ukážem. Začala by som asi bičikmi, počkajte, si všetky vyťahnem vlastne, jeden mám po dvakrát. A pardon, že budete počuť také divné zvuky, ale to páska odpíska. Tak. Jeden tu mám taký dlhý. Sú úplne také ohybné, hej. Jeden taký dlhý. Druhý je taký krátky. Proti tomu, keď to porovnáte. A potom tu mám tiež to skrutené. Ok, teraz by som išla na kartáče. Tu sú to takéto kartáče. Tu sa tu majú takéhoto konia. Neviem, či to dobre vidíte, ale tak proste tu majú takého konia. Takto. Ináč je ďalšie veci. Čekajte. Ďalej tu mám takéto sedlo a úzdu. Takéhoto konia. A tuto jastkyňu. A ona stojí aj, hej. Tak. Ďalej tu mám úplne to isté sedlo. Úplne to isté. Ešte keď neveríte, tak vám ukážem. Tak. A tu mám v tomto druhé. Potom tu tento kôň. A tento jazdec, teda vesternový jazdec, konvoj, alebo ako chcete. A tiež stojí. Takže teraz vám to tu takto vyskladám. Tak som to tu takto vyskladala. A tu mám vlastne všetky veci. Tak počkajte, ja vám to ukážem lepšie. Tak. A nebudem vám písať do popisku, koľko to stalo, ani skadiaľ to mám. Ale rovno vám to poviem vo videu. Mám to zo Šerkana a jeden, proste jedna jastkyňa s koňom stojí euro 70, ale k tomu máte aj tri bičiky a kartač, sedlo, tu koňa, jastkyňu,
Kto nevie, tak toto je drezúrová jaskyňa a toto je westernový jazdec. Ak sa mi videjko páčilo, určite mi dajte like a dajte aj odber, tak a ja vás blahoželám.